Si zvyknúť, že nám tu teraz budú prúdiť desiatky tisíc ľudí? V západnej Európe si na to zvykli. Za minulý rok 22 od januára do júna bolo na Slovensku vyše 1000 nelegálnych migrantov. Za tento rok, za to isté obdobie, sa rozprávame o čísle, ktoré sa blíži 11 000 migrantov, nelegálnych migrantov. Aký to je nárast? Veď to je nárast o vyše 900%. To je neskutočné. V západnej Európe si na to zvykli. Si zvyknúť, že nám tu teraz budú prúdiť desiatky tisíc ľudí? V západnej Európe si na to zvykli. Pán Hamran, kde je týchto 11 000 ľudí, lebo tento nárast je nebývalý? Opakujem, 900% nárast.